Nachádzame sa v meste Kita-Kyushu a majú tu miestnu špecialitu yaki udon. Nie yaki soba, ale yaki udon. A yaki udon sú sušené udony, ktoré potom oni opražia so zeleninou. A majú tu ešte aj špeciálnu sosku, ktorá by mala byť nejaká sladká a super. Takže dáme si aj z nej. My sme si objednali základný set s surovým vajíčkom na vrchu. Čiže tadakimasu. Blup. Takto si ho tu rozčičreme. Došlo nám to horúce na takej horúcej platničke. Vajíčko sa mi tam celkom stratilo, musím povedať. Ale to vôbec nevadí, krásne to vonia. Fú, horúce. Nudle sú také chewy. Tam písali, že oni ich robia al dente. A je to dobré, je to dobrý nápad. Majú super takú ako keby grillovanú príchuť. Je tu aj vajíčko od nich nejaké dané, osmažené, potom sú tu bambusové výhonky, mojaši. Toto je čo? By to bolo nejaký kus mäska? Toto? Nejaké bravčové mäsko. Čo je toto? Cibula. Sú také malinké sližiky toho mäska. To je fajn. Dá sa k tomu doobjednať aj smažené kúre, ale tým, že toto sú naše raňajky, tak sme poželeli. Tá soska bola dobrý nápad, tá je fakt dobrá. Ja si sem kydnem aj trošku tohto na osvieženie. To je nakladaný zázvor. Tento je nejaký strašne slaný. Ale to nevadí, lebo tá soska je sladká. Takže nakoniec to bude aj dobre chutiť s tým. Táto základná porcia aj s vajcom stojí 1100 jenov, čo je zhruba nejakých 5,50 €. Aha, mám aj pečiatku, jaký udon. Toto je také dobré opilecké jedlo, že keď si človek veľa vypije, na stiahnutie toho alkoholu si dá takéto koberám nudliky masné. Strašne kričia, ja sa ich potom bojím. Ale to sa tak má. Dobré, rýchle, jednoduché jedlo. Treba vyskúšať. Fajn. Majú tu aj pekné dekorácie. Arigatou. Mata ne.